Záber číslo 3. Teraz toto vidíme. Miesto činu všetkého, čo sa deje tu v Borinke. V pozadí sú chatky, kde spávajú vedúci a kde si po nociach užívajú a si rozdávajú a všetko. Potom je tu naša Lenka, hlavná organizátorka všetkých tých grupákov. Hej? Dobre, vedieť. Potom ide nejaký sexy cyklista, ktorý je ešte dosť ďaleko, takže ho neuvidíme. A medzi tým sa pozrieme na nás tam. No, takže späť na záber číslo 3, chatky. A už je tu cyklista, ktorý je úplne sexy. A to bolo sexy cyklista. To je Rička. Konec záberu číslo 3.